Knižka je rozdelená do 4 ročných období, jar, leto, jeseň a zima. A jedna veľmi špeciálna kapitola, ktorá je pre mňa srdcu blízka, je kapitola Pečieme pre deti. Bola napísaná pre moju dceru a s mojou dcerou, ktorá sa podielala na hodne receptoch. A aj keď bola malá, ale musím povedať, že to je detské tvorenie, mi veľmi pomohlo. Používala som hlavne suroviny, ktoré sú dostupné v našich podmienkách a takisto v jednotlivých kapitolách, ako je jar, leto, jeseň a zima, som sa snažila používať suroviny a piesť koláčiky, ktoré boli hlavne aktuálne pre to obdobie. Ja budem veľmi šťastná, keď sa budete venovať pečeniu, keď budete tvoriť, pretože to tvorenie, neustále pečenie a zdokonalovanie z vás bude robiť toho naozaj najlepšieho cukrára a pekára.